Niekedy nájdete dom, ktorý si vás jednoducho získa. A toto je jeden z nich. Dom s príbehom. Miesto, z ktorého sa vám nebude chcieť odísť. Vitajte. Tak ako víno čaká na tú správnu chvíľu, tak čaká aj tento dom. A možno práve na vás. Príďte si zažiť atmosféru tohto jedinečného miesta. Teším sa na vás.